Bratia a sestry, na úvod služieb Božích budeme spievať pieseň číslo 331. Základe ktorého sa vám chcem prihovoriť, nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Matúša, 26. kapitole, vo veršoch 26 až 27 takto. Keď jedli, vzal Ježiš chlieb, dobrorečil, lámal a dával učeníkom, hovoriac, vezmite a jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich, dobrorečil, dal im a riekol, píte všetci z neho. Bratia a sestry, prežívame zelený štvrtok. Teda deň, keď si pripomíname to veľké utrpenie nášho pána Ježiša Krista. Okrem iného si však v tento deň pripomíname aj ustanovenie Večere Pánovej. Na začiatku čítame taký opis prípravy tejto poslednej večere alebo večere Pánovej. V prvý deň nekvasených chlebov prišli učeníci k Ježišovi a povedali, kde chceš, aby sme ti pripravili hod veľkonočného baránka. Odpovedal, choďte do mesta k tomu a tomu a povedzte mu, majster odkazuje, čas môj je blízko, a u teba zasvetím hod veľkonočného baránka so svojimi učeníkmi. Prišiel čas na poslednú večeru. Ale táto posledná večera mala v sebe dvojaký význam. Najprv to bola taká večera ku židovskej veľkej noci. To je ten hod veľkonočného baránka. Takto pán Ježiš odkazuje tomu neznámemu človeku, u ktorého sa tá posledná večera mala udiať. Majster odkazuje, čas môj je blízko, u teba zasvetím hod veľkonočného baránka so svojimi učeníkmi. Tento človek ochotne bol na to pripravený, a keď prišiel čas, tak poslúžil pánovi Ježišovi a poskytol mu tú nádhernú miestnosť, na poschodí priestrannú miestnosť, kde sa tá posledná večera udiala.
Na tejto poslednej večeri mali sláviť tú židovskú veľkú noc, kedy si Židia pripomínali vyslobodenie z Egypta, tú noc, keď boli prepustení. Učeníci urobili tak, ako im povedal pán Ježiš, urobili tak, ako im Ježiš rozkázal a pripravili hod baránka. Keď sa zvečerilo, sadol si za stôl s 12 učeníkmi. Toto robili aj ostatné rodiny, ostatné komunity v židovstve. Slávili každoročne Veľkú noc a pripomínali si krv baránka, krv mnohých baránkov, ktorá bola na dverách tých príbytkov Izraelcov v Egypte. Už tedy muselo mnoho baránkov zomrieť, ich krv musela byť preliatá, ale viedlo to ku vyslobodeniu. Lebo tej noci vyšli po dlhých rokoch, po dlhom čase z egyptského otroctva. Získali slobodu. A toto si každoročne pripomínali, keď sa stretli a mali hod, hostinu, kde jedli veľkonočného baránka. Takže toto všetko sa pripravilo a keď sa zvečerilo, to je 20. verš 26. kapitoly Matúšova evanjelia, keď sa zvečerilo, sadol si za stôl s 12 učeníkmi. A keď jedli, riekol, veru vám hovorím, že jeden z vás ma zradí. Zarmutili sa veľmi a začali sa ho rad radom spytovať. Či som to ja, pane? Odpovedal, kto omočil zo mnou ruku v mise, ten ma zradí. Syn človeka ide, ako je napísané o ňom, ale beda človeku, ktorý zrádza syna človeka. Lepšie by mu bolo, keby sa ten človek nebol narodil. A Judáš, ktorý ho zrádzal, povedal, či som to ja, majstre? Odvetil mu, ty si, povedal. Keď teda jedli ten hod veľkonočného baránka, tak nastala taká nepríjemná epizóda tejto poslednej večere. Pán Ježiš začína hovoriť o tom, že nie len mnohí jeho nepriatelia budú voči nemu veľmi zlí a ukrutní, ale že aj medzi jeho najbližšími priateľmi, ako neraz nazýval aj svojich učeníkov, sa nachádza jeden, ktorý ho zradí. Zradca tam bol tiež na tejto večeri. Tá večera začína tak, že sú tam všetci 12. Pán Ježiš zažil aj zradu. V bežných akčných filmoch je tiež motív zrady, ale ak ten zradca je odhalený, tak sa mu zabráni, aby svoju zradu dokonal. Pán Ježiš tu používa napomenutia, ale nenavádza učeníkov, aby Judáša chytili, zviazali, aby nemohol urobiť to, čo zamýšľal. Ale tie slová sú veľmi vážne. Syn človeka ide, ako je napísané o ňom, ale beda človeku, ktorý zrádza syna človeka, lepšie by mu bolo, keby sa ten človek nebol narodil. Takže to je tá smutná epizóda. Smutná epizóda tej poslednej večere. Stále potom pri vysluhovaní večere pánovej počúvame tie známe slova pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený. Na tej poslednej večeri sa hovorilo aj o zrade.
Aj my v rámci našej liturgie sme vždy vyzývaní k tomu, aby sme sa na večeru Pánovu dobre pripravili. Tesne pred večerou Pánovou je nám položená otázka, či to všetko naozaj myslíme úprimne. Či už teraz, v tomto čase, nie niekedy vo vzdialenej budúcnosti, chceme žiť na slávu Pána Ježiša Krista. Bola to taká smutná epizóda, tento rozhovor s Judášom. Nie je to tá hlavná línia. Poďme teda naspäť k tejto hlavnej línii, hoci Judáš sa vždycky spomína počas toho veľkého týždňa. Ale konečné slovo aj tak nemá jeho zrada. Konečné slovo má víťazstvo pravdy a spravodlivosti nad lžou a zradou. Pozrime sa teda na ten vrchol tej poslednej večere, ktorá zároveň sa stala v istom zmysle tou prvou večerou. Keď jedli, vzal Ježiš chlieb, dobrorečil, lámal a dával učeníkom, hovoriac, vezmite a jedzte. Toto je moje telo. Potom vzal aj kalich, dobrorečil, dal im a riekol, píte všetci z neho, lebo toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Tieto slova sú nádherné. Toto stolovanie sa síce označuje často ako posledná večera, ale tam sa vlastne prvýkrát vyslúžila večera Pánova. A vyslúhoval ju samotný Pán Ježiš. Keď jedli, vzal Ježiš chlieb, dobrorečil, lámal a dával učeníkom, hovoriac, vezmite a jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich, dobrorečil, dal im a riekol, píte všetci z neho. Lebo toto je moja krv v novej zmluve, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechu. Pán Ježiš o malú chvíľu, o krátky čas tieto slova naplnil. O krátky čas bude zradený, zatnutý, potúpený a na ďalší deň ráno, skoro ráno, bude ukrižovaný. Takže už len krátky čas ostáva a tieto slova sa stali realitou. Ale prv, ako by sa to udialo, prv to prebehlo na tej poslednej večeri. Tak radi by sme tieto slova Pána Ježiša Krista počúvali v zaplnených chrámoch. Tak radi by sme sa stretli v spoločenstve na večeri Pánovej. A tam si vypočuli tieto slova Pána Ježiša Krista, vezmite a jedzte a píte všetci z neho. Tak radi by sme to prežívali. Ale v tomto roku do chrámov, do kostolov ísť nemôžeme. Ale o to viac si možno môžeme uvedomiť, aká vzácna je večera Pánova. Aké vzácne je spoločenstvo cirkvi, spoločenstvo Božieho ľudu. Neraz je to tak, že človek hodnotu vecí spoznáva až tedy, keď ich stratil, alebo v lepšom prípade, keď ich stratil na nejaký čas. Veríme, že Pán Boh sa nad nami zmiluje a že o nejaký čas sa budeme môcť opäť zhromažďovať v kostoloch aj ku večeri Pánovej. Ale teraz je naozaj pre nás dôležité pochopiť, akú vzácnu vec nám Pán Ježiš zanechal o večeri Pánovej. Večera Pánova nám pripomína,
čo on pre nás urobil. Večera Pánova nás nabada ku úprimnému pokániu. Ale Večera Pánova je aj predzvesťou toho radosného spoločenstva v nebesiach. Pán Ježiš totiž hneď po tom ustanovení Večere Pánovej povedal slová, ktoré sú veľmi povzbudzujúce. Hovorím vám, že odnes nebudem piť z tohto vinného plodu až do dňa, keď ho budem piť s vami nový v kráľovstve svojho Otca. Príde čas, keď raz Pán Ježiš takto zasadne so svojimi učeníkmi. Keď sa cirkev z každej doby, z každej generácie, Boží ľud stretne s Pánom Ježišom Kristom na radosnej hostine, ktorá je opísaná aj ako svadba Baránkova. Čiže už na tej poslednej večeri je im naznačená tá radosná hostina, radosné stolovanie, ktoré čaká na veriacich v nebeskom kráľovstve. Ale dovtedy musíme prežiť tento život. Náš dnešný príbeh končí 30. veršom. Potom zaspievali pieseň a vyšli na vrch Olivový. Pieseň je takisto dôležitou súčasťou nášho kresťanského života. Aj o malú chvíľu budeme môcť spievať pieseň o utrpení nášho Pána. V piesni si tak prejdeme tie udalosti, ktoré boli veľmi dôležité pre nás, to utrpenie Pánovo. Tá cesta do večnosti môže byť spríjemňovaná aj piesňou. Tá duchovná pieseň má veľký význam v našom živote. A tak sa snažme, bratia a sestry, svoj život žiť tak, že sa budeme duchovne posilňovať piesňou, slovom Božím, ale aj Večerou Pánovou. Takto budeme žiť svoje životy a budeme v pokoji a vo vernosti kráčať do cieľa. A tým cieľom je tá radosná hostina, radosné stolovanie v nebesiach. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, chceme ti poďakovať za nášho spasiteľa, Pána Ježiša Krista. Chceme ti poďakovať za jeho veľké utrpenie, za jeho bolesť, ale on to všetko zvládol, mal cieľ pred očami, chcel naplniť tvoju vôľu a vedel, kam to všetko smeruje. Tak pomôž nám, Páne, aby sme my mali cieľ pred očami. Aby sme dokázali prejsť ťažkosťami tohto života. Aby sme sa tešili na radostné stretnutie s Tebou v nebeskom kráľovstve. A tak ťa chceme poprosiť, Pane, aby si nám požehnal dnešný večer. Aby sme aj počas dnešného večera, aj počas zajtrajšieho dňa dokázali v tichosti rozjímať o utrpení a bolesti nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, až na veky. Amen. No teraz, bratia a sestry, spoločne zaspievajme pieseň číslo 400.